Tak, tréner, opýtam sa vás hlavne, ako sú na tom chalani po fyzicky náročnom súboji s Poltavou? Tak, chlapci sú fyzicky tak, ako po každom jednom zápase, pokiaľ idú naplno v každom jednom zápase, tak tá energia 2 dní po zápase sa ešte dobíja. Vzhľadom k tomu sme aj prispôsobili tréningový proces, nebol tak o intenzite a pozeráme dopredu, tešíme sa na ďalší zápas. Ako vyzerá štart Ernesta Mabuku v odvete v Poltave? Tak uvidíme, tak je v procese liečenia. Zápas v Poltave je až vo štvrtok. Teraz my pozeráme hlavne na zápas zajtrajší, ktorý hráme na Myjave. Práve ten tréningový proces bol nejako odľahčený alebo mali chalani nejaké úľavy? Tak ako som spomínal, ten tréning bol prispôsobený tomu, že sme pred dvoma dňami hrali ťažký zápas pohárový a nejak sa extrémne odlišovalo, skôr tam bol zmena len v intenzite a v objeme tréningového procesu. Čo sa týka Myjavy, je na prvom mieste, porazila Slovan aj Trnavu. Určite tam nejdeme zápas nejakým spôsobom s Bčkom alebo šetriť niektorých chalanov? Tak nie, my ideme s úmyslom do každého zápasu bez ohľadu na to, či super vyhral zápas predtým alebo nie. Ideme vždy v tom najsilnejšom zložení, pretože ten zápas chceme jednoznačne vyhrať. Ešte možno, čo sa týka Lukáša Čmelíka, videli sme ho na Barlách. Ako je to s ním? Tak je to podobné ako Ernest Mabuka. Na tento najbližší zápas nebude k dispozícii. Ďakujeme.